Edukačno-misijné centrum je súčasťou Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku. Naším poslaním je rozširovať vedomosti a zručnosti osobnostného a duchovného charakteru prostredníctvom vzdelávania, výcvikov a sústredení. Novinkou je linka pomoci Samaritán a Akadémia EMC. Kliknite na edumiscentrum.sk a zistite viac. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Drahí bratia, milé sestry, vypočujte si slovo Písma Svätého. Vybral som ich dnes z knihy Skutkov apoštolov z 2. kapitoly, kde vo veršoch 40 až 42 čítame. A potom ešte mnohými ďalšími slovami vydával svedectvo a napomínal ich hovoriac: "Dajte sa zachrániť z tohto skazeného pokolenia." A tí, ktorí ochotne prijali jeho slová, dali sa pokrstiť. A pripojilo sa v ten deň okolo 3000 duší. Títo zotrvávali spolu v apoštolskom učení a v spoločenstve, pri lámaní chleba a na modlitbách. Amen. Drahí bratia, drahé sestry, máme za sebou sviatok zoslania Ducha Svätého. Sviatok, ktorý nás fascinuje tým, ako veľmi Duch Svätý ukazuje, prejavuje, ba až dokazuje svoju moc. Veď pred našimi očami sa z jednoduchých ľudí, z rybárov, ktorí neboli dovtedy žiadnymi rečníkmi, kazateľmi, lídrami, zrazu sa z nich stávajú apoštolovia. Ľudia, ktorí sa rozprchli, keď lapali, zatýkali a súdili ich majstra, teraz zrazu vystupujú nebojacne do popredia. Ľudia, ktorí dovtedy sedia v zamknutej miestnosti pre strach zo Židov, teraz vychádzajú von do ulíc Jeruzalema, ktorý je preplnený, lebo v Jeruzaleme je práve veľká slávnosť, je sviatok letníc. A to všetko z moci Ducha Svätého. Z moci Ducha Svätého hovorí už teraz apoštol Peter svoju prvú kázeň. A počujeme dnes zo slov Písma Svätého, že rôznymi slovami vydával svedectvo a napomínal širokú verejnosť. Takže okolo 3000 ľudí v ten deň prijali jeho slova a dali sa pokrstiť. Je to úžasné, je to fascinujúce. A predsa chcem trocha upriamiť našu pozornosť dnes nie na to, čo sa dialo v okamihu, keď Peter hovorí svoju prvú kázeň. Nie na to, čo sa deje v ten deň, ale na to, čo sa deje potom. My čítame, že sa pripojilo okolo 3000 ľudí, ktorí zotrvávali v spoločenstve. To znamená, to je prvá cirkev. A položme si dnes otázku, ako títo jednoduchí rybári, jednoduchí ľudia, učeníci pána Ježiša Krista, dokázali viesť, spravovať, moderne povedané, manažovať také veľké spoločenstvo. Viete si predstaviť, že vydáte svedectvo o pánovi Ježišovi Kristovi, poviete príhovor alebo kázeň a zrazu je okolo vás 3000 ľudí? Vedeli by ste, čo robiť? Vedeli by ste, ako dlhodobo takéto spoločenstvo spravovať, udržiavať, viesť? Chcelo to od učeníkov veľkú múdrosť. A preto ja osobne vidím veľkú moc Ducha Svätého nie len v tom, že dával Petrovi a ostatným učeníkom múdrosť pre kázanie, ale že im dával aj múdrosť pre vedenie prvej cirkvi. Že zrazu z tých ľudí, ktorí dovtedy nikdy nič také nerobili, majú sa stať v úvodzovkách manažéri, majú sa stať vodcovia, majú sa stať tými, v ktorých rukách je prvá cirkev. V písme sa nehovorí nič o tom, že by mali učeníci
nejaké strategické porady. Vymýšľali, čo teraz, aké aktivity, aké akcie, čo ďalej, kde sa stretnúť, ako to robiť. Namiesto toho čítame, že zotrvávali v jednom spoločenstve pri lámaní chleba a modlitbách. Božie slovo a Pán Ježiš Kristus vo sviatosti Večerej Pánovej, to bolo to, čo bolo stredobodom ich spoločenstva. Pán Ježiš neustále prítomný v moci svojho Svätého Ducha tým, ktorý dával múdrosť nielen ich kázni, obsah ich modlitbe, ale aj múdrosť ich vedeniu. A domnievam sa, že toto je veľké poučenie aj pre dnešnú dobu. My aj dnes máme prosiť Pána Boha o Ducha Svätého nielen pre náš individuálny duchovný život, alebo pre duchovný život našich spoločenstiev. Ale myslím si, že je veľmi dôležité a potrebné vyprosovať Ducha Svätého aj pre vedenie akýchkoľvek našich spoločenstiev. Či už sú to tie malé, na mládeži, detskej besiedke, spoločenstve žien, alebo tie v celom cirkevnom zbore, či celej cirkvi. Vyprosujme aj dnes Ducha Svätého a jeho moc, múdrosť a vedenie pre všetkých tých, ktorí stoja na čele akéhokoľvek spoločenstva. Vyprosujme Ducha Svätého pre všetkých tých, ktorým je zverená zodpovednosť za väčšie spoločenstva, dištrikty alebo celú cirkev. Vyprosujme Ducha Svätého a prosme, aby on bol ten, ktorý nie len po tej stránke vieroučnej, ale aj praktickej a organizačnej vedie naše spoločenstvo a našu cirkev. A tak ju po všetkých jej stránkach, aj tých duchovných, aj tých vieroučných, ale aj tých absolútne praktických, kam patria podujatia, misijné stratégie, aktivity, dokonca aj peniaze. So všetkým týmto ju zverujme do Božích rúk. Veď aj vtedy pripojilo sa 3000 duší a Duch Svätý bol ten, ktorý pomohol a dal učeníkom múdrosť, aby cirkev rástla. Nech sa tak z moci Ducha Svätého deje aj dnes. Amen. Pomodlíme sa. Drahý náš nebeský Bože, my ľudia toľko uvažujeme, snažíme sa a chceme robiť všetko preto, aby cirkev, ktorú si nám zveril a do ktorej si nás povolal, rástla. Až často zabúdame na to, že predsa ty si jej základ, ty si jej pôvodca a ty si jej hlava. V tvojich rukách je a ty dávaš jej vzrast a ty si ten, ktorý dopriava jej rásť, aj ten, ktorý rozhodne o tom, ak možno niekedy rásť nemá alebo má rásť menej. Teba v tejto chvíli prosíme o moc tvojho Svätého Ducha, o milosť a požehnanie. Pre duchovný život nás, ľudí, ale aj nás ako spoločenstva, ako cirkvi. Teba prosíme o múdrosť pre všetkých tých, ktorým je zverená úloha viesť malé či väčšie spoločenstvo. Teba prosíme o múdrosť skrze Ducha Svätého pre všetkých tých, ktorým je zverené kázať, učiť, ale aj tým, ktorý je zverené akýmkoľvek spôsobom rozhodovať a nie zodpovednosť za jej každodenný život. Veď aj dnešná cirkev so všetkým tým, čo prežíva, je tvoja. Tak ty, drahý Pane, prosíme, buď ten, ktorý ju vedie, spravuje, požehnáva a skrze svojho Svätého Ducha aj dnes jej dáva rozkvet. Amen. Nebo volá ťa, spievame, ne.
Ježiš Kráľ, Tvoje meno vzývame, Tvoja sláva dotýka sa dnes zeme, nová vášeň, chcem vidieť Tvoju vládu rásť, chcem vidieť Tvoju vládu rásť. Prepukni v dážď, zlom múri v nás. Tu prepukni v dážď, nebo príď k Otec náš, celé nebo volá ťa, spievame, nech toto miesto chválou znie, cítim len, že nebo pohlcuje zem, že nebo pohlcuje zem, Ježiš Kráľ. Sláva dotýka sa dnes zeme, nová vášeň, chcem vidieť Tvoju vládu rásť, chcem vidieť Tvoju vládu rásť, duch prepukni dážď, zlom múri v nás. Slow move.